Mám asi mesiac buknutý výlet do Gruzínska, tak mi napadlo, že asi by som na to mal začať trénovať, keďže pred týždňom sme boli v Alpách a aj na menšom kopci som bol dosť zadýchaný. Tak som si spravil výlet do Decathlonu a nakúpil som si pičoviny a idem skúsiť behať niekde do hôr. Som v Bratislave, neviem, kde sú tu hory, budem si musieť asi vygoogliť, kam sa dá ísť behať. Asi niečo ľahké, keďže som úplná sračka. Poďme niečo pogoogliť. Mohol by som ísť na Kamzik. Nikdy som nebol na Kamziku. Myslím, že to je celkom kopec, ktorý by som mohol zvládnuť. Je 5:45, dneska bolo 33 stupňov vonku, takže možno už o takomto čase bude trochu lepšie počasie a nedostanem úpal. Nájdem si, ako sa tam dostanem a kade mám bežať a uvidíte, že či som niečo zvládol alebo nie. Takže práve som prišiel na zelenú studničku. Po ceste som si cez ChatGPT googlil nejaké trasy, že ako môžem ísť. Keď som sem prišiel, tak som zistil, že som neprišiel úplne na dobré miesto z tej trasy, ktorú som si našiel. Ale našiel som tu nejakú inú, tak snad to nejako uvidíme. Práve som začal úplne parádne. Išiel som po ceste, podo mnou had. Neviem, kto z nás sa viac zlákol, či on alebo ja. Ale žijeme obidvoje. Musím sa asi viac pozerať pod nohy. Takže prešiel som nejakých 7 km asi. Posledná časť bola fakt, že úplne v pohode. Idem domov a struhnem si nejaké palacinky asi. Dnes začíname sťahovať štúdio. Povedz niečo do môjho vlogu. Rozprávame. Povedz, jak sa tešíš, že tu s vami budem v štúdiu. Ja sa teším veľmi, však ja som za to loboval. Začal som rozprávať, som si to nastavil takto štúdiu, ale hneď mi tam niekto vošiel, tak som tak polovicu vety iba povedal. On, že čo to robíš? Ja, že nič, ja to také timelapse. Nasturbujem. Hasol si? Natoč ako zamknem, ja. A bajíčku daj spraviť, že som nezamkol. Pošli večera, prídem sem. Štýlové. Ešte stíham. Do 6? Mám 6. Daj prednú kameru. Spravil som si takýto statív a neviem sa teraz piva napiť. Dobrý je. No ideál by bolo zarábať veľa peňazí. No nie, ale ja som nezodpovedný so svojimi peniazmi. To som si všimol. Ja si už asi neprosím, už mám tak štrngnuté dosť. Asi som doteraz úplne nevysvetlil, že čo sťahujem a prečo sťahujem. Po 3 rokoch sa sťahujem zo svojich pôvodných priestorov, to boli tie videá, čo ste doteraz videli, kde som to celé vypratával. Sťahujem sa vlastne do tohto nového štúdia, kde som teraz, kde som tu práve zložil všetky veci a je tu úplný výbuch. Je to takéto gigantické štúdio, máme tu obrovskú cyklorámu, máme tu napríklad takéto gigantické svetla, ktoré ani netuším, že kde by som vôbec zapol, ale vyzerá to celkom profesionálne, nie? Takéto parádne sedenie, milión svetiel, pozadia, statívy, ďalšie statívy a opäť statívy. Takýto gigantický ventilátor. Celé toto štúdio má asi
miliónov štvorcových, neviem koľko popravde. Je to oveľa viac miesta, ako by som kedykoľvek ja sám využil. Zároveň je tu momentálne ale extrémny výbuch, takže teraz idem stráviť najbližšie hodiny, si tu nejako vypratať svoje veci, ktoré som sa momentálne dovliekol a dať to tu do nejakého použiteľného stavu, keďže už budúci pondelok tu mám nejaké fotenie a mohlo by to tu už dovtedy vyzerať celkom fajn. Začal som toto video tým, že som sa sťažoval na to, aké je teplo. Bol to presne v nedeľu. Bolo 33 stupňov asi. Dnes je presne o týždeň neskôr. Je nedeľa, skoro 6 hodín večer a vonku je dneska 37 stupňov. Takže absolútne netuším, že na čo som sa sťažoval minulý týždeň. Potím sa ako prasa. Práve som prišiel do štúdia, idem si tu nachystať nejaký setup na zajtrajšie fotenie. Nech to je celé ready, keď zajtra začnem a nemusím sa s tým kašľať ráno. To je jedna z pekných vecí o tom mať vlastné štúdio, že si môžem prísť kedykoľvek a nemusím to mať rentnuté na ráno, vstávať o 6 ráno, aby som tam prišiel a porozkladal si všetky statívy. Bude to easy fotenie, nebude tu veľa ľudí, myslím, že iba 2 modely, moja produkčná a niekto sa ešte príde pozrieť na to fotenie. Fotíme ponožky pre dedoles. Celé to fotíme na cykloráme, takže bude to celkom easy setup. Nechcem, aby to bolo úplne že nudné, tak to skúsim nejako pekne nasvietiť a to idem práve teraz spraviť. Ponastavovať si nejaké svetlá a uvidíme, že čo vymyslíme. Takže všetko už mám nasetapované. Môžem vám teraz ukázať, že čo som tu vlastne spravil, ktoré svetla čo robia a prečo som to tu vlastne takto dal. Takže tu je momentálne zapnuté takéto extrém silné svetlo, ide asi na 20%. To vôbec nebudem používať, teraz som ho tu zapol iba na video. Keďže fotím, tak iba blízkam. A tieto blesky sú pravdepodobne silnejšie ešte ako toto obrovské a drahšie svetlo, ale tým, že fotím iba zlomok sekundy, tak mi stačí blízkať a nepotrebujem celú dobu toto svietiť. Toto sú hlavné svetla, ktoré budem používať. Robí to 90% fotky. Je to vlastne úplne jednoduché, sú to dve svetlá, ktoré sú namierené v takom 45 stupňovom uhle k smeru fotenia a k subjektu, ktorý vlastne fotím. A odrážajú sa od takéhoto 2x2 metra veľkého baťasu, čo ak ste ešte nevideli, je to vlastne iba taká biela veľká látka, ktorá robí takéto mäkké svetlo, dá sa to od toho buď odrážať alebo svietiť cez to, ale na to potrebujete viac šťavy zo svetla. Ďalej tu mám potom tieto dve svetla na každej strane, ktoré mi vlastne iba dosvedcujú, ak by som chcel trošku blečie pozadie a nechcel ho až také sivé, keďže toto veľké svetlo nejde až tak do pozadia, ale robí nám iba key light. Mám ich ale nastavené na úplne minimum, takže spravia fakt, že maličký rozdiel. Ale taký, ktorý si ja všimnem a pomôže mi možno v postprodukcii. Toto svetlo, ako som spomínal, nebudem asi vôbec používať pri fotení, ale nechám ho tu zapnuté, nechcel sa mi ho schovávať, možno, že ho použijem, možno, že vyskúšame spraviť nejaké video.
Vlastne ako normálne fotím je, že mám takýto káblík zapojený do foťáku, ktorý ide až do počítača. A cez program, čo sa volá Capture One, tak mi to tam takto hneď pekne nabieha. Tu som si skúšal nejaké testovacie fotky. Trvalo mi asi 6 fotiek nastaviť si celý tento setup, keďže je to fakt mega jednoduché. Takto nejako to bude vyzerať, samozrejme budú tam krajší ľudia a snad trošku nejaké zaujímavejšie uhly a fotky, ale to bude už moja starosť. Mne sa to už bude zajtra samozrejme ľahšie fotiť, keď nebudem musieť stať tu a fotiť z tejto strany iba s pomocou myšky. Myslel som, že to teraz odfotí, ale nevadí. Takže na dnes mám porobené, idem sa domov najesť, konečne si oddychnúť, ale asi budem musieť ešte niečo porobiť na počítači, nachystať si veci na zajtra, trochu si pozrieť, že čo vlastne fotíme, aj keď to už máme celé namoodboardované a tak, ale trochu sa na to pripraviť, nech tu nepobehujem ako taká splášená koza, viem, čo mám vlastne fotiť. Takže sa vidíme zajtra.